Pre hospodársky rast je kľúčové, aby sme zvládli nové technológie a tieto technológie dokážeme zvládnuť len vtedy, keď budú aj podporené dostatočnými zdrojmi. Práve túto platformu teraz posilňujeme dodatočnými 3 miliardami eur pre podporu nových technológií v oblasti biotechnológií či v oblasti digitálnej transformácie. Je kľúčové, aby naši podnikatelia mali nielen správny právny rámec, ale aj dostatok zdrojov pre vytváranie nových nápadov a pre realizáciu ich inovácií v týchto oblastiach. Pre Slovensko to znamená nové príležitosti využitia týchto osobitných zdrojov pre nové technológie a tým pádom pre kvalitnejšie pracovné miesta na Slovensku.